Takže ja vás vítam u štvrtého, neviem, u štvrtého dielu na hru Minecraft. Ak budete počuť nejaké zvuky, tak sa vám veľmi ospravedlňujem, pretože mám otvorené okno. A mám to moc nahlas. Aha, a ten creeper je tam, tak ja sa ho pokúsim zabiť a nech som mať na kamere ruku. Tak ja na ne zakašľam. A niekde tu by mal byť aj Enderman. A mimochodom ja som staval portál. Tak, ale nefunguje mi, vôbec neviem prečo. Mal som diamantový krompač. Presne 3 diamanty, tak sa vám priznám, že som si ich načtoval, pretože som chcel ako sa do nedru. Ale toto asi fakt nejde. A neviem, čo budeme robiť v tejto časti. Ja by som chcel asi suroviny zbierať, alebo šutre. No šutre, ale nie, šutre by sa nám hodili. A chcem tieto, pretože tieto sú najkrajšie. A prosím vás, ten server mi napíšte. A dávajte lajky. Ja to budem vlastne natáčať, čo som sa rozhodol dotedy, dokedy ma to bude baviť, ale myslím si, že ma to bude baviť dlho, pretože Minecraft, on ma baví akože asi 2 roky. Takže tak. Asi okolo 60 dielov. To bude určite. No, určite. Neviem, maximálne určite tých 20, pretože 20 by som mal vždy vydržať dielov. Ale 60 to fakt akože neviem. Ja chcem si už dneska ako zničiť tento krumpáč. Neviem, prečo hovorím. Nenávidím netopierov. OK. Ja neviem, počkám, sa za koľko zničí brnenie. Za dlho. A potom mi napíšte do komentárov, že či mám pekný skin. A úplne najviac ten server chcem od vás. Pretože by som si chcela aspoň raz zahrať Bed Wars. OK, a teraz jak vidím. To ma nenapadlo. No tak. Ja som blbec. No, ideme hore. Šupiu. A jak vyjdem hore? Ach, ja nebudem zatrvať. Nemôžu tu byť cheaty ako na The Sims 3. Aby som sa resetol domov. Padá to, padá. Ju som vonku, kde máme domček? Aha, tak tútok. Koľko? Nie je toho nejak... Creeper. Nechcem, aby mi búchol pri dome. Že fakt. Jupi, ja som ho trafil. Aspoň raz trafím nejakú obludu, pretože ja som úplne creepy. Ako si môžete vaše imeno utie. Prosím, že som ho nevšimol. On je fakt slepý. No, sa obhliaža. Yes. Creeperov tu mám vždy dosť. Au. Neviem, či ten dom vyzerá pekne. Ale mňa až tak moc nebere. A keď som staval vlastne ten dom, tak sa mi tu spawnul. Ja nikdy nemôžem prejsť cez tieto trafené dvere. Takže tak. Koľko na takéme sa musím pozrieť ešte malinko. No, počkaj. Čo to je? Nelaguje, lebo vidíš, čo spravím. Tak, beriem späť, máme dosť kameňa. Bohová
Tak nie sú tu. Nie, to je... Aha, žranice, dobre. Sú tropické horúčavy, ja sa potím nejak. Neviem čo. Je 9 hodín asi. Ja to vždy natíšam tak večer. Neviem prečo. A keď bude škola, tak sa tomu asi nebudem venovať. Pretože už budem mať dejepis, biológiu. A keď som teraz nezvládol prírodovedu, tak nezvládnem biológiu a dejepis, tak to už určite. Teraz budem asi viac používať luk, ale tak aspoň budem šetriť mečom, ako mám 2 luky. Len ja sa vždy obávam toho, že mne pavúk prelezie cez tieto malé oknička. Jož, však sa stmieva, božčka. No teraz. Ja to mám zase bugnuté, nemusím reštartovať. Prepáčte, ale musím. Dobre, no, tak. Tu sa mi bude stavať asi často, pretože tu mám samé bugy, to už je minút. Tak rýchlo. Ja chcem zjesť jeden kruh. No, tu nemáme nič. Nemáme. Tak ideme. Ja som ti spravil. Kto je tu? Pavúk je tu. A Enderman tu nie. Mne to pripadá, keby sa zasmieval. OK, asi. Nie, musím ho zabiť. Creeper. To je ten, ktorého som asi predtým nezabil. OK. Hej, zabij ho. Som taký creepy, alebo to ja som taký krivý. Tak akože ja som krivý. Jupi. Jupi. Drhovu. No. Tak čo teraz? Tak ideme chystať základy vlastne pre našu stodolu. Pretože spravím ďalší, tretí livestream. Asi na 1 časotok by už malo byť. A livestream bude asi o týždeň alebo túto v sobotu, pretože chodím na tábor a z neho som úplne unavený. Ako aj teraz. Ale ja potrebujem hlinu a hlina je medzi blbostiami. Tak, budem ostačiť. Au, smetí vyšup. Bože, kde? Jo, kašlem. Odkedy máme 3, 4 Oni sa rozmnožili. Jejo. Hele, čo furt... Bože, ani hlinu tu neudať. Neviem, aká by mala byť tá stodola veľká, tak ale chcem aj kone. Ale kone asi byť nemusí. Pretože ja peniaze nemám. A natáčame 8. Tak maximálne 10 minút. No a ja to akože mám spraviť pre týchto šokajnoch. No dobre. Nie, dobre som to spravil. Takto. No dobre, to nevadí. Počkaj, ono to bude vlastne... Ja to začnem rozstávať teraz? Nie. A toto si dáme trocha vione. Ešte hento zakopeme, pretože to tu ani nechcem, zdroj vody máme. Teraz tu bola babka. Kvôli tomu oknu. Kde si to? Ono je to za spawner. Ja to kašlám, alebo... Není tu ďalšia kráva. Ja to nenávidím, keď mi sem niekto ulezie, ty prďo. Ale
Hej, nebudem to tu robiť 1000-krát kvôli sprostej tráve. OK. Niekedy mi tak vypuknú nervy, že to musím úplne celé zrušiť, pretože začnem po nej húkať, čo sa mozie, že natáčam a musí to začať proste znova a raz sa mi stalo, že som to 4-krát po sebe. Ako fakt? Kartice sa mi asi nerozmnožili, že? Ale vajce tam máme. Jakže preto vajce chodiť nebudem. Tak idem. Ale ak mi zdahne, tak ju zapijem. Dobre. No, už musíme na toto dlho, že? No, ešte do 11 tak ešte chvíľočku. Čo? No, to je jedno, tak ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho dielu. Čaute.